To je krásne. To je ten. Ty si ma nejebol. Neviem, ty si ma nejebol. Nebolelo? Mňa ani? Nie, toto ma bolí viac, čo vidím. Jaj. No, opačne. Opačne. Vieš. Opačne ho máme. Počkaj. Takto, dobre. Opačne. Podberať treba. Dobre. No neviem. Olej ho, prosím ťa. Či? Nemám vodu. On nás pokrstí, neboj. Veľa sily má teraz. Vidíš? No, tu daj. Tam už panuješ meter. To je môj. 103, dobre. 103? To je väčší. No poď. 103. Sem na meter zahoď. Má váhu. Dáš ho sám, či... Počkaj. Popiči tá vanička. Tá moja by bola na hovno. No tak pravda, že? No, musím ísť hora. Lebo nezodvihneme stane, vieš? Počkaj, cvakni mi to, lebo nevidím tam. Máš? 0 je, poď. Kokos to isté. Ten istý. To je ten? Ja som Ma mal neser. od 200 gramov som mal väčšieho. Ma neser. Hej? Ja som mal 19-200. Dobre, môžete ma, daj. Vypňaj svetlo. Idem do vody, hej. A skús ma s ním odfotiť. Nemám tu telefón, Jožko.